Práca ilustrátora je sestrou slova, prejavom či prepisom literárnej myšlienky. Nejdem diskutovať o tom, aká má byť ilustrácia. Nazdávam sa však, že výtvarný sprievod literárneho prejavu by mal byť neoddeliteľnou časťou knihy a obe, ilustrácia a literatúra, nech navzájom vedú dialóg s čitateľom. Literatúra, priamy styk s ňou a práve tak hudba nepriamo či priamo ovplyvňovali aj moju maliarsku či kresliarsku tvorbu. Poézia, maľba i hudba sú trojčatá, často veľmi nerozlučné a na seba žiarlivé. Neradi sa púšťajú rúk a trhajú svoj čarovný kruh. Z lístie jelší hrabou bries, štvorokopít, temno, mekko, vôňu zeme vydupáva. Tvor, čo tvorca z vetra stvoril, mizne kam si do neznáma. Netaj, povedz, vôňa zeme, dupot kopít, tanier slnka ohnivý, však sú duši ubolenej balzam hojivý. Jelša, hrab i brieska vo vetra hrive červenej do tváre mi halúskami plieska. Trpkosť duše, úzkosť bôľu padá zo mňa dolu. Z lístia jelší hrabou bries, štvorokopít, temno, mekko, vôňu zeme vydupáva. Je smutno, keď svetiňu zatvoria. Je otupno, keď plamienok nad priepasťou váhavo poskakuje. Je bolestne, keď rebrami katedrál severák posmechy vypiskuje. Je smutno, keď svetiňu zatvoria. Netušil som, že práve Dunaj mi raz otvorí cestu samého ku sebe, počarí mi svojou storakou scenériou a nekonečným bohatstvom krajinárskych prvkov. On sám a jeho príroda, zákutia, ostrovy, ostrovčeky, trstie, šachor, ponad ním poletujúce čajky, divé holuby. Mnohorakými zrkadlami sa lesknúca jasná i hĺbkou tmavejúca hladina. Roky som ho študoval. Kreslil a maľoval som tam na mieste,
pri šplechote jeho vln, pri hudbe listov osík, vrb, jelší, pri svite či priesvite slnečných lúčov, za hudby jesenného vetra a padajúceho lístia, nieraz ohromený škriekaním mračien vrán a kaviek a sykotom jarabíc či holubých krídel. Učarila mi nekonečne široká a bohatá škála zelene južných lesov a ultramarín, šeť, beloba či čerň mrakov nad korunami hájov i v spleti konárov stáročných svetkov, šumenia a riavy dunajských vln Žitného ostrova. Mal som dve možnosti cesty do školy. Jednu cez ulicu, cez mesto a druhú poza domy cez polia, z jary v lete, na jeseň aj v zime. Bolo príjemné za rána vdychovať vôňu zeme, poľa, ozimín, klasov či strnísk. Oči preberala zeleň ďatelinísk, zlato stebiel i klasov, a do uší tisli sa melódie, trilky do špirál vzlietajúcich škovránkov alebo krákanie vrán a kaviek, čo sa preberali v čerstvých oráčinách, alebo svojimi čiernymi krídlami i telami pretrhali monotónnosť snehom i ľadom pokrytých plôch na široko rozložených poliach. Ešte cválajú záblesky detských slnc na tmavých paripách po pustnúcom predpolí. Aj brázdy na čele ešte voňajú vánkami hviezdnych nocí. Len ty, ako vrba nad zrnom poľahnutých klasov, odzváňaš jeseni konármi neduživých spomienok. Preorať zem, zrno zasiať, zožať úrodu a pripraviť každodenný chlieb je tisícročnou oslavou ľudského úmu, holdom človeka nekonečnej múdrosti prírody.
Namaľovať obrázok, viac obrazov a zoradiť ich ako krdeľ motýľov na zelený pokrovec lúky znamená k zázraku obilia pridať neutíchajúcu túžbu po uchopení prapodstaty života, zúrodniť sen.